Takže vážení športoví priatelia, práve sledujeme štvrtý dnešný zápas týmu Outsiders Classics s týmom Písek. Outsiders Classics nastúpili dneska v tradičných tmavo-zelených dresoch a tým Písek v netradičných svetlo-zelených. Outsiders Classics na tomto turnaji predvádzajú už celkom stabilné, vyrovnané výkony a myslím, že v tomto zápase zatiaľ jednoznačne dominujú. Tam sa je vidno tie roky skúseností a hráči sú proste viacej vyhádzaní a vedia všetakými šibalskými kúskami priviesť disk do zóny a tam ho aj chytiť. No a všetky tieto skúsenosti sú vo veľmi dobrej zhode so niekoľkými mladíckymi schopnosťami, ktorými sú prezentujú najmä hráči ako Bus a Petrš. A dokopy to vytvára krásny koktejl. Vidíme, ako Písek začína rozohrávku. Je to taký veľmi šikmý hod a naozaj nepresný. V tomto vetre je naozaj veľmi ťažké hodiť takýto kvalitný hod. A pekná obrana. Petrš chytá. Teraz sa idem pozerať na púl. Kesa. Púl je naozaj dlhý. Takmer až cez celé ihrisko. Uvidíme, ako si poradia s takouto štartovnou pozíciou hráči Písku. V diaľke počuť fanúšikov, hlavne týmu Písek. Sú to vidno, že to je naozaj mladá fanúšikovská základňa. A je to dlhý hod, ale je nepresný. Petrš to bezpečne chytá, je to opäť ďalší bod. Na konte tým Outsiders Classics. A jedno, že v týme vládne pohoda. Hráči sú po včerajšej
veselej noci, naozaj dobre naladený. Na druhej strane zase tým Písku má na čím premýšľať. Tým Písku vyzerá byť celkovo omladený. Takže to symbolizuje novú krv. Kedy si patril favoritom turnaju, uvidím ako to bude tentokrát, zatiaľ to vyzerá, že... A toto bolo veľmi nepresné, veľmi a naozaj takí skúsení hráči takéto chyby trestajú. A teraz overhead smerom do zóny a Petrš to opäť chytá. Petrš týmito zákroky môže ašpirovať na najproduktívnejšieho hráča. Minimálne tohto zápasu, ale možno aj celého turnaja. A vidno, že hráči Písku sa ako keby neponáhľali, aj keď čas aj mierne proti ním. A už letí púl. Naozaj krásny, dlhý. Pôjdu na brík? Áno, áno, je to tam. Hráči idú na brík. Bude sa rozohrávať zo stredu ihriska. Tak som vám zvedavý, čo vymyslia hráči Písku proti týmu Outsiders Classics. Zatiaľ im tie kombinácie veľmi nevychádzajú. Tak snažia sa o dlhu. Uvidíme, ako tento snaha dopadne. A bohužiaľ, bolo to nepresné. Veľmi nepresné. Mám pocit, že hráč to hádzal mierne proti vetru, takže tento hod bol naozaj náročný. Hra sa vedie v pokľudnom tempe. Kesto sa nikam neponáhľa. A tentokrát to výborná obrana na Písku dokázala zachytiť tento pokus o prienik. Ale čo to bolo? Opäť chybná rozohrávka. A pekne. Opäť ďalší bod z dielne Petrža. No a ten pul bol veľmi, veľmi podfúknutý. Čo sa tomu dialo? Disk padol. A opäť je rozohrávka na strane týmu Outsiders Classics. Pekná nahrávka. Opäť ďalšia. Opäť bus v Krauských.
kraťasoch. A teraz pekná obrana týmu Písek. Vidno, že hráči to nevzdávajú, aj napriek menej priaznivému skóre, ktoré by malo byť 6-2. A teraz letí dlhá. A hráči Písku sú v prieniku. Čo z toho bude? No, teraz ich hráči v tmavo-zelených dresoch to trochu vytláčajú naspäť do ihriska. Pekná nahrávka. Čo vymyslia? A je to tam, je to bod. Skóre sa mení na 6-3 pre Písek. Teda, pardon, pre Austizer Classics. Tu vidíme Busa a jeho kráľovské kraťasy. Naozaj nový modný výstrelok. Priamo zo Spojených štátov amerických. A kapitán opäť kontroluje, z akej strany fúka vietor. Zrejme tu bude pokus o dlhý hod. Pravdepodobne long. Opäť bus. A jeho ľahký hod. A je to bod. Nádhera. Opäť vynikajúca spolupráca mladších a starších hráčov v týme Austizer Classics. No a takéto oživenie, ktoré prišlo zo strany týmu Píska tým jedným bodom, bolo práve schladené a rozdiel sa opäť zväčšuje. Tentokrát by to malo byť už 7-4. Alebo 7-3, pardon. Hráči už čakajú na čiare, na prílet disku. A už to letí. Už to letí. A opäť to zanieslo až do hĺbky druhého ihriska. Pôjde na brik. Vyzerá to tak. Pekný dlhý pas do stredu ihriska. A teraz tam bola taká skrumáž. A opäť dobrá obrana. Tým Austizer Classics dokázala zobrať. A prekazí túto rozbehajúcu sa akciu týmu Písek.
Ale tentokrát to trochu prehnal jeden z hráčov Auxerre Classic s hodom. Čo sa stalo? Teraz tam niečo vysvetľujú. Pravdepodobne nejaké hlásenie. Ale znova sa hrá, všetko je v poriadku. Zaváňa ďalším bodom. A už sa to desie, je to tam. Ale nie. Nebolo to vnútri. UFO! A opäť mierne pokazená rozohrávka. Týmu Písek a hráči Auxerre Classic dokážu potrestať. Toto vyzerá ako timeout. Tým Auxerre Classic zrejme potrebujú nejaký čas na oddychnutie. Pretože naozaj nie sú až tak početnej zostave. Čas tejto prestávky môžeme vyžrebovať výhercu zlatého lístku na MHD do Banskej Bystrice. Je to lístok, ktorý platí 24 hodín v kuse a výherca ho môže použiť do konca tohto kalendárneho roku. Ale bohužiaľ nie je prestupný, to znamená, že výherca si musí naplánovať cestu tak, aby sa pohyboval iba jedným autobusom. No takže kto vyhráva tento zázračný lístok? A áno, je to Ivan T. z Prešova. Mierne známy pseudonym. Dúfam, že si ho užije a pošle nám krásne fotografie z nezabudnutelnej dovolenky v Banskej Bystrici. No a už sa opäť hráči začínajú rozostavovať. Do formácie nazvanej Klobáska. Vidíme, kto bude robiť prvý nábeh. A pekne. Áno. Myslím, že to bol Braňo, ktorý dáva ďalší bod týmu Auxerre Classic. Pozrieme sa, aké je skóre. Myslím, že by to malo byť niečo okolo 8-4. Nie, je to 8-3. Tuto vidíme najmladších fanúšikov týmu Písek, ktorí sa pravidelne ozývajú a je ich na ihrisku naozaj počuť. Opäť môžeme sledovať púl tým Auxerre Classic.
ako sa rozostavujú do obrannej formácie. A okamžite napádanie supera a okamžitá obrana. Zatiaľ Obzieres Classics prerádzajú naozaj peknú hru, dokážu diktovať súperom. A je to opäť bod. Je to bod, ktorý opäť dáva Petrš. Človek v trakoch. Ktorý sa tematicky obliekol pre túto príležitosť. A to je opäť vidno radosť týmu Obzieres Classics. Pozrieme sa, ako to vyzerá na druhej strane. Na druhej strane sú pohľady a úsmevy zriedkavejšie. Hráči už hrajú mierne odovzdane. Ale naozaj vidno, že je to mladá, asi menej skúsená partia, takže takto sa naberajú skúsenosti. Toto je presne to. A práve zaznel signál, zrejme by to mohlo byť 5 minút do konca zápasu, alebo niečo také. Petr okamžite zabraňuje ďalšiemu posunu disku. A toto bolo pekné, aj keď trošku riskantné. To bolo naznačenie hodu. Nádherný fake. A teraz sa naozaj hráčom písku darí prenikať. A už sú takmer v zóne, už to zaváňa bodom. Ale finálna prihrávka a toto vyzerá ako na nejaký hľašku, tam si niečo hráč bus v kráľovských kraťasoch niečo vysvetľuje a opäť sa hrá. Aj, tak to bolo trošku na dlhú ruku. A opäť Keso svojím ležerným, nenúteným štýlom ide pre disk. A už sa hrá. Opäť na Petrža. A bus v kráľovských kamašiach. A je to bod. Bod, ktorý chytil Roman. Roman, ktorý veľmi pripomína amerického hudobníka Toma Waitsa. Nielen svojimi hippisáckymi sklonmi. A je to vlastne majiteľ tohto nahrávacieho prístroja. Odchádza si oddychnúť na lajnu. Disk skončil niekde v bránke mimo ihriska. Nie, to bol iný. Dozadu, nábehy, chalani,
Vyzerá, že to bol dlhý hod. Áno, je to tam. Opäť obrana tým Auxiliars Classics. Funguje ako hodinky. Tam sme mohli sledovať layout. Branka, ktorý takmer zachytil disk v zóne a mohol to byť ďalší bod. A pekná obrana od Pindia, naozaj toto trošku hráči písku presenili, opäť okamžite overhead a Petrš, alebo nie, tentokrát Pindio, krásne chytá. Ja si myslím, že zápas je už jednoznačne rozhodnutý, môžeme ešte skontrolovať skóre. To 11-3 je to, dá sa povedať, debakel, ale ako sme už spomínali, naozaj hráči sú, písku sú mladí a prišli zbierať skúsenosti. Hráči písku sa ešte dohadujú a snažia sa nejakými kozmetickými úpravami zlepšiť skóre vo svoj prospech. Uvidíme, čo vymyslia. Kuzolong. Tá takmer skončil úspešne, ale chýbalo asi pol metra. A Joško posúva disk na Petrža. Tento poľahky nahráva Kesovi, ktorý už okamžite háč long. A tam vpredu, kto to je? Je to... Bola to obrana. Roman bráni, čo mu sily stačia. A nevinutená chyba. Teraz uvidíme, ako to dopadne. Dokážu hráči Auxiliars Classics potrestať to sa váhanie supera. A nádherný hod. A Sobčo chytá. A to vyzerá na koniec zápasu. Ja už dávno uplynul čas. Posledné podania rúk a poďakovania. Úsmevy na tvárach. A kolečko. Keďže toto je dnes posledný zápas, pravdepodobne, tak hráči už môžu dovoliť ostať v strede ihriska. Prichádza aj Filo, ktorý pravdepodobne nehral celý zápas, alebo nehral vôbec, neviem z akého dôvodu. Možno je zranený, alebo sa musí starať o dieťa.
A aj najmladší členovia, čestní členovia týmu sa pridávajú, počúvajú preslovu, ktorý prednáša pravdepodobne kapitán Keso. A nastáva kolečko. Sa nám postupne predstavia všetci hráči, aj najmladší. Časný pozbudzovateľ. A dnešný priamy prenos končíme záberom. Priechod skupíchu.